Ako často dostávajú u vás modelky ponuky? Takže vítajte pri ďalšom videu Fame Tips. Takže k tejto otázke môže byť veľmi veľa odpovedí. Veľmi závisí od toho, či tá modelka je práve aktuálne v zahraničí alebo na Slovensku. Takisto aj závisí, či tá modelka býva v Bratislave alebo niekde vo Vranove. A takisto, že napríklad, či tá modelka aj je nejako aktívna, to znamená, že má veľa času, nepracuje, nechodí do školy. A ďalšia vec ešte, alebo ďalší faktor je ten, že či práve tej modelke ide karta, pretože modeling je tiež ako showbiznis, viete, že niekedy tí herci majú veľmi veľa roboty, že nestíhajú pomaly ani ísť na záchod a niekedy môžu mať veľmi pomalšie obdobie. Ďalším faktorom je aj to, či modelka je komerčný typ alebo fashion typ a od toho sa zase odvíjajú rôzne sezóny aj druhých jobov v zahraničí a na Slovensku je viac menej taký ten komerčnejší trh. Hanbím sa ísť na casting. Vieš, koľko ľudí sa hanbí? Možno 90,999%. A to dokonca sa hanbia aj profesionálni herci, dokonca aj takí, ktorí hrajú tú istú hru už aj 3-4 roky. Takže je to úplne normálne sa hanbiť. Proste len naber odvahu a príď. Takže to je aj všetko. Posledná otázka, kedy budú fotky na našom webe z castingu registračného, ktorý bol 30.10. Takže keď už budete pozerať toto video, už táto otázka nebude celkom aktuálna, ale povedzme si vo všeobecnosti, keď prídete na registračný casting ku nám do Fame, tak máte na to 2 týždne, aby ste si kontrolovali svoj e-mail, vtedy vám prídu fotky z castingu, informácie o tom, že už ste zaregistrovali a začnú vám chodiť aj prvé ponuky. Takže majte sa pekne.